Dneska si zahráme tieto preteky. Tak môžeme ísť za to. Dostaneme sa do nového levelu, mám plán. Toto si dodelujeme, toto pojačko, alebo si urobíme tento celý level s vami. To má... Máme zlevel. No neviem, tak počkajte chvíľku, zapneme si ten závod. Môj brat tu tiež hrá závody, ale on nenatáča. Poďme si tu vylepšiť trošku auto, ale neviem čo za 30 000, ako. Prosím, nekamoško. Nejdem. Lebo tu by som to vytreskal. A prestaň. Počkajte, si to môžem vylepšiť. Jop, toto. Tu už ne. No to ani nemá háčko. Ja mám dosť Aček ako ty. Koľko má háček? Ty 134. Ja mám 500. To by som teda vôbec nechcel, bo ja by som aj zomrel. Už nemám Ačka. Teda Cčka. Tak. Však chceš sa... Sú peniaze. Toto si zahráme, to je celkom 20 závodov. Dáme si toto auto, dáme si play. A budem hrať na autopilota, lebo tieto levely sú strašne ťažké. Ukáž sa, aký si šofér. Ne. Tak ja mu ukážem toto kole, aký som šofér, ale nesmím ako moc dobrý. Alebo nebudem vám ukazovať, lebo vy sa mi budete smiať. Zahráme si normálne závody s autopilotom. Ja len iba autopilota. Ale toto je mega ťažké levely, lebo ja už som ako v profickom leveli a tam sú strašne ťažké levely. Môj brat to môže potvrdiť, že? No, ale ja som tam taký a to je mega ľahké to záleží. No však ale keď ti to robí všetko takto. Nerobí mi to všetko, tá tvoje vám pomáha. Ideme. Ty ma prebehol? Ne! Sme to mohli mať. Jako, to je fakt, no... Takú ľahnú mapu hráme. Ne. Ja mám aj tašielke hľadli. Ja som väčšie levý. Ale drž hubu, nikto sa tam nepýtal. Čo by sme mohli dať? Ja na tomto leveli už robím skoro mesiac. Keby si bol profik a ja, to by si chcela. Ale ten stejnejší profik, na konci videa to ukážem, jaký je on dobrý, spíšnený. Rozbijeme toto auto. Dajte like, keď už ste túto hru hrali. A proč to Denisovi Polákovi nenapsali, aké dárky? Lebo si nemal komentáre, bože. Mal som ísť za paté. Nezapol som ti na schvál komentáre, debo. To vyhráme asi. Poď sem. Čo sa rozprávalo? Vyhrali sme to, ale netrafil som Musím sa. vyhrať a nejdeme to vyhrať. Máme prvý level za sebou. To kartičky nepotrebujeme, to je na vylepšenie, ale to nepotrebujeme. Čo najviac C-čok potrebujeme, aby sme si vylepšili poriadne auto. Máme si zase toto auto. O toto mám najviac vylepšené. Ale hento som dal len tak. Jako. Krk, kedy si spravím aj prk. Prestaň! Lebo ti jednu tam. Spadneš pod stôl. Ty spadneš pod stôl. Tak ukáž, že karuješ, ha? A už nie si schopný ukázať. Nehaj ma. Chceš proti mého? Až po konci videa. Jen to pozvatý. Ja nejdem s tebou. Hovorím až po konci videa, nestaraj sa do mých videí. Dajte mi like, keď máte rady svojich súrodevcov, ja ich neznášam. Do každého videa vyprávaš. Áno, to ťa neznášam.
A to si myslíš, že ja teba znašam? To musíme... Ne, zase sme to nedali. To fakt vyserú. Ja mám také nervy na to. Ja už všetky tieto levely som robil aj mesiac. Také nervy mám furt na to. Nemôžem sa jedovať. Som raz kvôli tomu skoro rozbil počítač, letel skoro ven Tak ty oknom. nemáš počítač iba notebook. No a čo? A ty máš tiež notebook, tak čo sa robíš? Mám ho lepší. Nemáš. Výkonnejší. Nemáš. Všetko mám lepšie. Ja tu mám 50 oných hier a ty tam máš tak jedno. Ty máš viacej aspoň seka. Neseka skoro ten notebook. On už je ve finiši, zase sme to nedali. Čo ma to sere? Už ti ma ukáže, ja za to idem. Ne, to nevie, daj ma. Ja? To ti lebo robíš. Skúsime toto, bávo. Kamaro. Potrebujeme lepšie auta. Po tomto závodu, keď to nedáme, tak si povieme nejaké kartičky. Mám mega dobré auto. Potom. Ty. Ale nikto sa ťa nepýtal. A kto sa teba pýtal? Ale ty si sa pýtal, takže... Dajte mi like, keď máte nejakú metódu, jak vyhrávať každé zápasy. Víš, ak ty nemáš žiadne metódy. Ale nikto sa to zase nepýtal. No a treba si zdať do zasady. Zase sa mi uhol. No to je strašne ťažká Si tu sa táto hra. hrať v Robloxom prachu. Nenadávaj, bo to poviem. Nahlásim tvoj kanál, pôjdeš od začiatku. Ja to nepríjme. Nemusíš. Nemusíš. Po týchto kartičiek, čo si otevrieme, tak dáme môjmu bratovi bán. Zaslúži si ho. Bán? V onem natáčaní videí. Ale... Tu 140 Aček máme. Zase skúsiš vydať bán... ja ty ho môžem vlastne dať. Však ty nevieš ani, jak to robí, tak Vím. čo. Perfekt. Dáme si za reklamy. Dám tam sexuálne obťaženie. Budeme pozerať tieto reklamy. To asi nevidím. Don't say it's all right. Ty zrušíme odber. No nič, ideme otvárať. No nič ideme Porsche. zarovať. Dáme ešte. Proste dáme všetko. No mi tam padnú tie najlepšie auta. A ja si tu na chvíľku odskočím, takže... Chicken parm sliders on King's Hawaiian rolls are fire. Everything's better between King's Hawaiian bread. Sem tady, No to vypadalo, to je docela dobré. to je zničené. Aspoň budem lepší v pretekách. Som zlepší. Rýchlosť, zase pozrieme reklamu. No teraz ty nevíš. Ty už ma tam ten bán. To nevieš. No ja na to prídem ťažko.
chvíľočku masakra podľa piesničku a volkala. No musíš vidieť. Dobre? Tak pustí tú pesničku do videa. Počkajte chvíľku. Môj ja nám pustí pesničku. Počkaj, pustím. Počkaj. Oddáme od začiatku, počkajte lidi. Dáme tam čo najväčší hlas. To je Apollo. A pustíme to. What guy is getting it's fire something! The part players on King's Hawaiian Rolls are fire! Everything's better. Či vám niečo pustím. No ja vždy želé púšťanie, to je telefón. Že... Čo? 15 000 to je dobré. Mám počkať, čo vám pustím? Nepustím vám už nič, lebo môj brat je zase zlý kokot. A neberte si toto nejako vážne. Dobre? Je to pravda, nemám rád svojho brata. Chevrolet. Dobre, ukážme, zaberme ty ho, ale ty neviem. Ty nevíš, ne? Však to nevieš. Attention folks, we've got hogs on the road. We're gonna be delayed. Having to commute is history. Search work from home jobs at monster.com. Upgrade. Tak ideme zpátky do našej kariéry. Dáme si závod. Nastavíme si toto. Poďme to vyskúšať teda s vami. To mi tam padlo, alebo nepadlo? Si nepadlo. To mi tam padlo. Nepadlo. To mi tam tuším padlo. 20 000. Takže to 10 000. Takže pojďme to, počkej, máme tu free pack. Otevřeme ho, máme ho zdarma. Borše. Za 3 hodiny ho máme zase. Jdeme do své kariéry zase, dáme si tento závod. Z toto dáme si toto. Z toho vylepšilo. Aj tu si možno vylepšil, počkajte, dáme si tu tento závod. Môjmu bratovi potom dáme ban. Nemôže natáčať. A nedávajte mu vôbec odber, je to nul. Keď je trošku lepšie toto auto. Ja sa teprve v tomto iba učím. Ja tie levely som robil, ale oni boli pre mňa ľahké. Ale to je prvá sa učím túto tašku levela. Ideme. Čo on kde volal? Nič. Ja som počul, že oni nemajú dávať do dverí. Nikde vyhral som to. A že som mal vylepšené auto iba. Alebo lepšie, zahľadšie. Nenadávaj. Fakt ti zmažem ten kanál. Jeden. Ty seš ľud, Ty kedy seš. si aj tvoja Vypadni z mojho videa je. Ty seš.
9000. Protože natočil stygu? Ne, No. takže je vypál. No to možno som bol... Budeme si vylepšiť toto nitro. Ja som spravil to vlastne. Spravíš aj ty určite. No, určite ty nie. Ale ty si laký. Guba, chemicky za guba. To stojí ešte. Opa, Ečko. Tak teraz si zahráme s mojím autom, ktoré mám, ale iba v požičovni. Ja to mám. Private room. Alebo zahráme si s mojím bratom, ale neporazíme ho. Ja ho pozvem. Počkaj, ja len dať toto preč. To nejde dať preč, Lukáš. Pekne vedľa. Lukáš. Ale keď to spravím, tak ti dám facku. Wow, to auto. Tohle auto mám. Dobře, kto sa pýtal. A kto sa teba pýta? Tento sa ti Ani to preč teda. Nedám ti facku, tu, že si menší ako ja. Nebo ja ťa priznám. Private room, creed match. Primitívna. Oco vystaj ty, tam dostaneš 5 aut zadarmo, ten pack. Aston Martin, Pinder. Ferrari LaFerrari, to máme najradšej. Ferrari, lebo to je také LaFerrari. Creed match. Primitívne. Môj brat má vyklepu, vidíte. On je moc dobrý. Skús si ho odpojiť a skús ma ty pripnúť. Jo, konečne mi to došlo mi to. Jo, tu. Prijať. Počkaj, vymením si auto. Mám takéto dve dobré. Máme si to. Tady je. Zase flexíš. Ja si vylepšiť auto, počkaj. Reflexy. Ja si dávam najlepšie auto. Flexíš až moc. Reflexy, ty flexíš. Neflexí na rozdiel od teba. Flexy. Neflexí. Reflexy, len ty flexy. Tak si je to najhoršie auto, keď neflexíš. To vôbec. Uvidíš. Takže to vyflexí. Musíš si pošúchať. Počkaj, asi moc nebudete vidieť, len ja si musím dať takto obrazovku. Bo ja nevidím ináč. Počkajte, takto. Ideme ho vyklepať, ale ja moc jazdy nevidíte. Tu vidíte moje jazdenie. A ja vlastne celú dobu zapačil oj. Tak si ho vypni. By som bol prvý. Ale on má zapaté autopilota. Nemám. Máš, Nemám. máš, Nemám. máš. Aha. Ja to viem. Nemám. Nebudem sa pozerať, lebo ma vybúraš. Má zapatého. Máš. Ukáž. Ale kto tam volá furt do mojich videí? Ty ma voláš. Ja ťa nevolám. Hej, a je znamená, že mu lezem do videí, ale on mi leze furt do videa. A to je dobre na ho. Nedávajte vôbec odber. Zahráme si ešte jeden závod, či ho spravíme.
nejsi profi. Porazí ťa kto chce. Takže mal si napatého autopilota, takže... Iba na začiatku. No, tak na začiatku. Tak to by som bol prvý, keby si ho mal zapaté iba na začiatku. To skôr ty. Pridáme. Poď sem. To asi nebudem prvý. Sme prví! Počkaj, čo bolo hento, čo mám spraviť? Ešte nemáme toto level. Urobíme si ešte túto úlohu a už. To vyplním. Tu si urobiť toto. Musíme to skipnúť záčka. Dneska bude dura, nahore bude pážiť. Buď ty choračeš, ty zaspehne do 8, to zalobíš. Však ty to zalobíš 9. Denis, ja to zalomím tak maximálne o 2 ráno. Zalobíš 9. Kde to zalobíš 9? Počkaj, ale čo tu máme dať? Ja som predsa hlupák. Si driftovať. A Perfect Nitro? Nitro Shovel Cave. Nemusíme vyhrať, lebo som tu vyhral. Kde stoj? Ja si musím rozbiť 3 auta. Ešte aj budem prvý, tuším. Áno. Ale čo to je? Vin, Witch, Chevrolet, Camaro, LT. Si posratý. Že to mám vyhrať asi s tým Chevrolet Camaro. S týmto autom, s druhým. Chevrolet Camaro, je to tak, áno. To auto ani moc vybrané, moc dobre nemám, ani vylepšené. Vin, Witch, Chevrolet Camaro, LT, áno, to musí byť doma. Takže musím vyhrať aj s týmto autom Chevrolet Camaro. Pretažke. Pridaj. Oni strašne rýchlo prebiehajú, oni majú tie lepšie auta, tie formule, oni sa nedajú skoro ani rozbiť, aké sú malé. Ideme to vyhrať! Bám! Jos! Máme to. Tak ja už nebudem toto video už naťahovať a